špeciál. Kamický, chcel by som sa s vami pozhovať. Buďte opatrní, pán kapitán. Kamický, poďte so mnou. Zadržte ho! Tu rozkazujem iba ja. Nič sa nedeje, chlapi. Kaminský sa len necíti dobre. Pomôžte mu dobre. Držte ho, je nebezpečný! Rozkazujem chlapom, aby vám pomohli. Nesťažujte mi to, Kaminský. Nechajte ma. Veď ste počuli, že som nebezpečný. A vy predsa musíte vedieť, či som nebezpečný, alebo nie. Vy výrobca šialenstva. Vy špecialista. A určite máte v tom svojom kufri aj nejakú zvieraciu kazajku. Čo chcete? Chcel som vás iba varovať, ale nerád by som vám prekážal. Ľutujem, to ani nemôžete. Na tejto lodi existuje iba jediný kurz, pán Olsen. Pre všetkých. Charlie, zoberte dvoch chlapov a poďte so mnou.
cigaretu. Prechádzal vám tým fajčík. Dobre. Mám teda odísť? Ale veď, na lodi by sme nejaké kazajky mali mať. Ako vám to vôbec zapadlo? Áno, máme ich zopár. Neviem celkom dobre pochopiť, kam smerujete s tými svojimi narážkami, Kamenský. Nič vám nie je. Dobre, vidíte. Vy. Dobre. Tak, čo sa teda deje? Trápi vás niečo? Veru áno. A čo také? Neviem. Napríklad taký tabun. Nahovárate si niečo, čo nie je, Kamenský. Sám ste videli tie nádrže. Kapitán, ale však tabun uniká. Alebo však niečo z nás preniká k nemu. A vzájomne sa dotkneme. A nehovorte mi, že nie, kapitán. Všetci sme sa zmenili, odkedy vieme o vodíkových bombách, i keď ešte nad našimi hlavami žiadna nevybuchla. Zatiaľ. A s tabunom je to rovnaké. Nikdy ho nepoužili a predsa účinkuje a nie takej hĺbky, do ktorej by sme ho mohli ponoriť, aby svoj účinok stratil. Rozumiete mi, kapitán? Nie. Potom s tým radšej prestaňte. Pekne povedané. Prestaň. Prestaňme. A prestaňme aj s rakovinou. A povedzte Charlie, aby prestal s maláriou, čo každoročne zužuje. Ale to nezávisí od neho. Tak ako toto nezávisí od nás. Len sa vyrozprávajte, Kamenský. Chcel by som sa vám poďakovať. Nie, vy ste sa ku mne neprestali správať, ako keby som bol normálny. Dobre. Radšej už s tým prestaňte. Idem teraz do skladišťa. Musíte bezpodmienečne rozvláčať tú vec tak, aby to všetci na palube videli. Ak mám ísť skontrolovať nádrž, musím ísť do skladišťa. A ak je to nebezpečné, o tom svedčí určitý prípad vášho prvého dôstojníka. Čím však nechcem konštatovať, že je to konečná diagnóza, nakoľko každý organizmus reaguje ináč. No, tak to znie ohromne uspokojujúco. Ale poďte ďalej, pán Olsen. Nie, nemyslím si, že to je práve najhodnejšie. Pán Olsen sa pýta, ako sa máte. Áno, samozrejme. Vážne? Dobrý večer. Dobrý. A predsa som vám na to prišiel. Áno. Prišli ste na to. Prekvapujúce. Kapitána, viete vy vôbec, ako sa volá tento pán? Veď mi ho predstavil. No áno, ale pod akým menom? To nie je moja vec. A ani vaša, Kamenský. Nemyslíte? No, tak pokiaľ ide o meno, tak nie. Ale veď predsa vy ste boli pri tom, keď sa celé to plynové svinstvo vyrábalo. Kapitán, zadržte ho! Nebojte sa. Nič vám neurobím.
spravím s vami iba to, čo s vami mali spraviť pred 20 rokmi, keď ste sa dali do služieb miešania jedov. Kapitán, vy na základe nevidíte. Vidím. Ale trochu búrky nezaškodí, pán Olsen. Prečistí sa vzduch a možno sa všeličo vysvetlí. Ale veď je to šialenstvo. Tak potom by ste sa mali tešiť. Konečne, po toľkých rokoch bola vaša práca korunovaná úspechom. Tak sa tešte, jasajte! Aleluja! Aleluja! Vaša práca sa podarila. A ja šaliem. A presne podľa vášho receptu. Pán Olsen. Kapitán, videli ste to? A čo také? Potom nič, pán kapitán. To je už stará vec, teda aspoň podľa mňa. Máš smolu, starý, teba sa nepýtam. Tebe tiež chýba niekoľko mesiacov pri výbušninách, aby si sa prestal báť. Ty s tými svojimi výbušninami zožereš ako aj posledný teror. Človeče, hádam nechceš porovnávať tú tvoju posratnú náchuť s tým, čo je tu. A s čím vlastne? S čím? S čím? Mari si slepý? Nevidel si tie plynové masky? Priemyselný odpad bol odjakživa svinstvo. Veta nás je celulózka a smrdí to ako tchor. Sú ale veci, čo nesmrdia, ale skapeš po nich. Jasné. Napríklad, ja neviem, také muchotrávky. To len muchotrávky. Tie sú jedovaté. Ty si mi ale expert. Nemám nič proti tvojim hubám, ale aj plyn je jedovatý. Ty gancu, môže podsediť. Myslíš mňa? Pretože kámo, mne už dávno padla. No nám si to zajtra neutoval. Poď. No nič. Ja idem spať. Máš pravdu, na dnes už stačilo. Ido, na čo si ma sem dal? Len počkaj. A môžeš niečo. Teraz sa tam pozrieš. Mali by sme to za kapitánom. Tak poďme. Mali ste ostali deňom. Napokon
Ste Kaminského najlepší priateľ. A ešte niečo. Núte ho hovoriť. Hovoriť a hovoriť. To robí zázrak. Je to pravda, že sa Kamin zbláznil. Tak tento výraz by som rozhodne nebol. Potom je teda OK? Čo znamená OK? Možno je to nejaká ťažká depresia. Určite nie. Teda po našom preskočil. Podľa toho, čo pod tým rozumie. Pán kapitán, veď jemu nepreskakuje len od dnešného rána. Teraz hlavne potrebuje absolútny pokoj. Rozumiem, kapitán. Ale mne by sa nešiel po celej tej maškaráde s plynovými maskami. Čo to má celé znamenať, pán kapitán? Nerád by som robil unáhlené vyhlásenie. Ja ale tak, lebo človek po kajutách nepočuje nič iné, len plyn, plyn, plyn. Do čerta! Tak už o tom snáď vedia všetci? Ja som to Kamin. Všetci vražia, že ti haraší. Ale ja si z toho nič nerobím, veď mne to bolo jasné hneď prvý deň, ako si prišiel na loď. A ako často som ti pravieval. Kamin, ty si ale riadny makor. A nechcel si mi veriť. A teraz? Teraz si v srabe. Kapitán tomu hovorí depresie. K tomu si tvrdohlavý ako taká mulica. Kapitán sa ti prihovára ako taký anielik. A tebe čo si vojde do potrby a správa sa ako úplný idiot. Predvedieš nádherný indiánsky tanček. Zalezieš, kde si do skladišťa, kde je tmáko, ako v súde. Aby ťa nikde videl. Indiánsky náčelník. Húrnik, šopa, Kamin. Čo si pri tom myslel? Keď ti už stylou mocou musíš šíbať, tak nech ti šíbe tu v kajute. Alebo na hajzli. Hlavne v súkromí. Charlie, nemáš záujem? Ak sa nazdávaš, že môžeš podpáliť celú loď, tak si vedľa. Tak teda, je naozaj také ťažké byť celý deň normálny. Ale Charlie, som. To vravia všetci blázni. Až to bolo dnes ráno v kormidelníckej budke. Čakaj, dnes ráno hovoríš? No, tam si tiež zahral nádherné divadlo. Charlie, si mi to ochotne odprisahať. Čo odprisahať? Čo? No, že som dnes ráno, no tak. Nie, Kamin. Na môj dušu, ty už nemáš všetkých pohromade. Veru, riadne ťa to pochytilo. Ale Charlie, počúvaj ma, prosím No ťa. hovoriť a znovu hovoriť, to robí zázraky. A čo teda
teda navrhujete? Navrhujem, aby sme šli konečne spať. Ale to nie je riešenie. Má pravdu, to nie je riešenie. Mne je už aj tak všetko jasné. Potom by sme chlapcom mohli povedať pravdu. Nie? Čo to ryti chceš povedať? Má pravdu, čo im chceš povedať? Mne na tom čerta záleží, ale vy obaja ste boli pri tom a videli ste to. Čo sme videli? Videli sme len tie zacementované nádrže a toho idiota, čo tam kontroloval. Čo tam asi tak robil, ha? No veď pravím, že kontroloval nádrže. A ty máš toho plné gate parče. A nechci na to skočiť. A ty? Ty si čo videl? No, že tu smrdí plyn. Má pravdu. Smrdí tu plyn. Čo je, chlapi? Nič sa nedieje, pán kapitán. Nevideli ste náhodou pána Olsena? Ten je dolu, pri nádržiach. Za sme hodinu. Naozaj. Čo je? Nemáte čo robiť? No, a ani to neznie zvlášť. Tak, a toto vyšlite. Áno, kapitán. A v rovnakom tempe. Áno, kapitán. Ako ste to pred chvíľou tancovali. Áno. Čaj, pán kapitán. Ďakujem. Mohlo byť viac rumu. Kapitán, prišla odpoveď. Áno. Máme žiadať o povolenie o pristátie u jednotlivých prístavov. Ohlasíme sa im. To poznám. Ale dobre. Vyšlite to všetkým, ktoré som tam naznačil. Charlie? Spíte? Nie. Kapitán, Áno? ďalšia odpoveď. Čítajte? Negatívna. A preto vám nemôžeme povoliť vylodenie bez súhlasu ministerstva. Stop. Aj s tým veliteľ prístavu. Stop. To čerta! To sa už nenájde prístav, ktorý nám dovolí pristáť. Ale skúšajte to ďalej. Aspoň u tých najbližších. Vykonám, kapitán. Pán kapitán, myslím, že som zistil mimoriadne dôležitú skutočnosť. Toto nemôžete povedať normálne. Nemám chuť na tie vaše prázdne frázy. Hľadal som nejaké poškodenie na nádržiach, avšak žiadne som nenašiel. To znamená, že ani nie je. No, pravdepodobne nie, ak správne dedukujem. Pán ale- Olsen,
Boli by ste ochotní prenocovať tam dolu v podpalubí bez tejto masy? To je mierne povedané naivná otázka. A vy ma, mierne povedané, doháňate do šialenstva. Nádrže sú neporušené. Teda nie sú poškodené. Znamená to, že sa mýlime? No... Vyjadrím sa presne, až všetky prezriem. Ale toto je príliš vážna vec. No, tak to viem aj ja. A práve preto navrhujem zakotviť v najbližšom prístave. To nepôjde. Čože? Nemôžeme pristáť v nejakom prístave. Ani vo vlastnom. Ale chcem možno dole na koryt, na Karlova, na Kamického. A o to tu práve ide. Chcú, aby sme vylúčili otravu plynom. A to ešte nie je všetko, pán Olsen. Všetky lode v našom okolí nám odmietajú prísť na pomoc bez výslovného rozkazu svojich nadriadených. Toto nemyslíte vážne? Nie, pán Olsen. Toto, čo sa tu chtie, to sú iba žarty. A tento je najlepší. Vojenský krížnik je nám ochotný vrtuľníkom zhodiť dostatok plynových mas. Ešte stále nerozumiete? Sme vyvrhnutá loď.